nechcem to nikam teraz tlačiť do nejakej pseudomyšlienky, ale že akú úlohu tam majú ako tí mužskí členovia? To také veľmi dôležitú, podstatnú. Áno, dobre, chvála Bohu. Sú v podstate úplným klonom matky, lebo matka kladie oplodnené a neoplodnené vajíčka. A ona sa teda rozhoduje, viac menej rozhoduje o všetkom robotnice. Tá matka je na to, aby kladla vajíčka. Ale ona má tu možnosť a schopnosť položiť oplodnené vajíčko, z toho sa liahne robotnica, tá armáda tých pracovníčok a potom sú z neoplodnených vajíčok sa liahnu trúdy, samčekovia a tí majú tú dôležitú úlohu páriť sa s mladými matkami. A majú ešte aj takú inú osobitosť, ktorú včely robotnice nemajú. Včela robotnica môže vletieť len k svojej rodine, ktorej sa proste narodila. Ale tie trúdy majú možnosť vletiť do akejkoľvek rodiny. Oni tie včely privítajú a nemusia doniesť ani nejakú tú... My to hovoríme, že sa včela musí vžobrať, musí priniesť nejakú sladinu, nektár alebo pel a potom ju ako možno príjmu aj tie. Čiže trúdi, v podstate sa pária halabala. To je akože ich... Halabala s mladými matkami.